Ahojte, je 12 hodín a ja som ju pred chvíľou stala kvôli tomu, že sme sa do 3 ráno bavili o Infinite. Dúfam ale, že sa ti snívalo. No, ďalším videom, ktoré natočím, je ako upraviť ten obrázok, ktorý chceme dávať na články, kde píšeme všetci na tej spoločnej. Ja som poslala tú maketku do nejakej správy, ale len pošlem zase, aby ste vedeli, ako máte upraviť, keď už budeme písať tie všetky články spolu, tak nech majú rovnaký obrázok. Ja si myslím, že to bude vyzerať dobre. Monika to už pochopila, Mej to vie taktiež upraviť, takže pre Eonku, Ali a Anešku je toto video asi najviac prínosné, takže začneme. Ja som si ju tu otvorila. Ja vám pošlem do správy. Ak by som zabudla, tak mi to pripomeňte. Takže, ak sa pozrite vpravo na tej vrstvy, tak je tu rozvrstovaná prvá vrstva klasicky biela, potom je tu obrázok s Paint-to-Busan. Ďalšia vrstva, ktorú tu mám urobenú, je tento priesvitný biely obdĺžníček, ktorý je pod tým písmom. Je tam kvôli tomu, aby to písmo bolo lepšie vidieť a myslím si, že to vyzerá pekne. Takto robím fotky už veľmi dlho, som na to nejak zvyknutá. A poslednou vrstvou je písmo, ktoré je nastavené na fond Triumph Pro. Ako počítač nemáte, tak sa dosiahnuť hoci kde na internete. Ten fond je zadarmo, takže to je to v pohode. Ak si fonty neviete nainštalovať, tak vám s tým tiež pomôžem. A vy, vašou úlohou nie je nič ťažké, iba dostanete sa vpravo na vrstvu, kde je toto tu. Tento obrázok v pozadí, niečo sa na internete vyberieme. Čo si tam dáme si Blackpink napríklad. To je absolútne jedno, niečo nemáme. Máme nejaký obrázok, čo normálne skopírujeme. Dostaneme sa na vrstvu. Toto. Dáš to Ctrl-T, napasuješ si tu, ak vám chceš. To jedno potvrdíme. Hotovo. A chceme si zmeniť písmo. Potrebujeme sa dostať teraz na vrstvu s písmom a vyberieme si naľavo toto T-čko. To T-čko je písmo. A ako keby ste išli písať vo Worde, musíte kliknúť pozor, normálne na klávesnici napíšete. Ja neviem, najlepšie ako som roka 2016 a nevojde sa normálne entrom do druhého riadku klasika ako vo Worde. Zase si klikneme na šipku, potvrdíme a máte to tu a samozrejme keď chcete zmeniť farbu. Farba sa zmení tu, vpravo dole, hneď pod vrstvami je v krúžku také malé F-ko, to sú akože efekty. A dáme si prekrytí barvou, ja tu mám nastavený túto modrú. Prekryjeme sa napríklad toto žovou. A je to škaredé, dáme si napríklad hlizinou Mind Green a vytažený napríklad biele odporné. Napríklad také. No neviem, podľa toho, čo sa vám páči, aké chcete vytaženia, pre mňa asi to bolo najlepšie, ale možno, že ešte čierne bude lepšie vyzerať, aby to bolo čitateľné. No, to potvrdíme. OK, hotovo, obrázok je hotový, môžete si ho uložiť. Nič ťažké. Dúfam, že sa to dalo pochopiť. Čauky.